Pán Šudík, ako si spomínate na už zosnulého kolegu Mariana Labudu? No tak teraz som trošku v šoku, lebo vlastne túto smutnú správu som sa dozvedel od vás, takže ešte som to nespracoval. No tak pána majstra Labudu mám živo pred očami, lebo sme spolu strávili dva týždne v Prahe, keď prebiehali Shakespeareove hry. No takže sme v podstate celé dni mali voľno, večer sa hrálo a navyše ešte aj večer, keď sme hrali, tak sme mali dosť veľký čas, kedy sme spolu mohli ako sedieť a čakajúc na výstup. No tak ja som ako s obdivom počúval jeho príhody a čo mne dobre padlo, aj on s obdivom moje. Takže sme sa tak nejak zhodli, čo sa týka žánru, tém, príhod a zážitkov. No a zažil som s ním, môžem to zhrnúť, veľmi príjemné chvíle. Jednak ako s hercom, kolegom a jednak aj ako s človekom.